Pozdravujeme vás opäť, vy stále priebežne hlasujete a hlasujete inak aj za chlapcov, ktorí spievali včera, tých pozdravujeme v obecenstve. Hlasujete samozrejme aj za dievčatá, z ktorých už dnes odspievalo 7 a ešte 2 by mali odspievať. Ešte 2, presne tak, tie nás čakajú, ale spomínali sme tie listy a vaše otázky, prípadne rady do života nám, alebo od nás vám, ak sme schopní teda poskytnúť nejaké. A teraz prišla taká len pripomienka, by som povedal. A to už je naozaj posledný list, naozaj už nás to trošku obťažuje. Takže a, skúsme posledný. Napísali Vierka a Barbara. Vierka a Barbara? Mhm, mhm. Vierka a Barbara. A Vierka a Barbara? No, čítaj. Dokedy tu ešte máme čakať, čo sme do počtu? Hlavne sa sťažuje Vierka, ktorá si počas dlhého čakania stihla uštrikovať krásnu čapicu. Dobre, budeme sa snažiť teda reagovať nejako aj na tento list a preto, aby neboli do počtu, teraz bude niekomu venovať svoju skladbu Vierka Berkiová. A tu je Vierka Berkiová, dnes veľmi, veľmi pekná si. Všetky ste dnes veľmi pekné a dnes výnimočne máš obrovské krásne vlasy, peknú čapicu. A ten Lučenec, to je tak silno inšpiratívne mesto. Pozdravujem Lučenec, áno, ja som strašne rada, som veľmi rada. Uh-huh. A po štvrté som veľmi rada, že som sa tam narodila, lebo sú tam veľmi dobrí muzikanti, veľmi dobrí ľudia. A som rada, že som strávila detstvo práve tam, hlavne s muzikantmi. Pozdravujem Tiba Jelejša. Pozdravujem Karčiho, pozdravujem Alexandra Berkiho, pozdravujem všetkých muzikantov, ešte koho som zabrala, Karči, Karol, Typko, všetkých vás, všetkých. Ľúbim vás veľmi a som rada, úplne sa teším, kedy ale vás zase uvidím. Ale nie je mi celkom jasné z tohto, čo si hovorila, či teda si rada alebo nie si rada. Ako si som rada, ale ako to myslíš? Si rada teda? Som rada. Som rada. A som rada, že som lebo tu. Lebo si to ešte nehovorila, tak. Som rada, že som tu? Áno, dobre. Som. Vierka, pozdravujeme celý Lučenec, veľmi inšpiratívne mesto. A Tomáša. Čechy, tiež. A moju triedu bývalú, všetkých. Všetko. My tu vlastne sme spolu len preto, aby sme sa vzájomne zahrievali. To už je úplne všetko. A všetkých ľudí v četu. Tak. Patrik? Ja počkám ešte chvíľku. Tony. Ahoj. Tak, už Mika? Stačí. A do Anglicka, prepáčte. Anglicko sme zabudli. Španielsko. A Darinke ešte chcem venovať. A ešte chcem venovať, ešte, ja ju mám strašne rada, Janku Vizážistku, ktorá mi robila vlasy dneska. No preto si ju ako prvú spomenula, preto ju máš tak strašne rada. Mám ju rada. Strašne, ona je strašne zlatá. Vy ju poznáte, ešte ju budete vidieť. Vierka, vieš čo? Ono, musíme už ísť trošku spievať, dobre? No dobre, no. Lebo aj o tom je táto relácia, povedla trošku. Som sa trošku uvoľnila. Trošku si sa uvoľnila. Tak. Vierka, choď, dobre? Dobre. Ja zatiaľ poviem, že Vierka bude spievať pesničku od Mariah Carey, že je to Vierka Berkiová a že sme veľmi zvedaví. Tak toto už aj mňa trošku dojalo. Vierka. Ty oslovuješ ľudí v prenatálnom štádiu, to sa málo komu darí. Píšu nám mnohí takí. Je. Yeah. Ešte od nikoho nedostala macka, tak je to také, no. Vieš? No. To mi dal Marcel Berky. Tak. A ideme menovať, tak, ale, počkaj, aby som ti aj pomohla, ale mi vyskočí mikrosport. Ja som rozmýšľala, že, no teda mne sa to tiež veľmi páčilo, aj keď by som sa teda nemala vyjadrovať, ale som hrozne rada, že ťa môžem takto držať. A ja som strašne rada, že som sa ťa mohla dotknúť. Nemusíš ma držať, lebo ti padnú plíšiačiky, ďakujem. My sme tak pre seba stvorené v podstate. Ida Rudolins, potom ešte sa dneska musím dotknúť. Dotkni sa jej, dobre. Myslím, že si sa emočne dotkla dostatočne. Neviem, či sme spomenuli, ale všetkých predtým pri tom venovaní. Všetkých vás ľúbim. Dobre. A najzamilovanejšia SMS-ka, ktorú by ste mohli vrátiť Vierke, je tá, ktorá je prázdna, ktorej nie je nič napísané. A pošlete ju na číslo 9941. Toto je Vierka Berkiová. Maminka, ľúbim ťa. A teraz budeme pozdravovať maminku inej speváčky, ktorá prichádza už teraz a volá sa Barbara Šulíková. Deve, čoraz lepšie vyzerajú tí semifinalistie. Kto spievalo, vy hlasujete, ale zajtra to zastavíme a je to neuveriteľne, ale opäť dve pôjdu domov, pretože budú mať najnižší počet hlasov.
Už sú zrekapitulované, ale nezabúdajte na chlapcov, za ktorých stále môžete hlasovať. Takže aj chlapci, aj dievčatá. Nezabudnite aj na to, že môžete získať imidžové luxusné auto od televízie Markíza v hodnote 1,5 milióna korún. A zajtra budeme plakať, ale len na 50%. Zajtra 4 osoby odchádzajú domov, takže je to na vás. Hlasujte, vidíme sa na Markíze. Dobrú noc, dovidenia.